Historické povolania, ktoré dnes už neexistujú. Dnes máme AI špecialistov, ale kedysi existoval napríklad zbierač pijavíc. Ľudia chodili do močiarov a riek a zbierali pijavice, ktoré sa neskôr používali pri operáciách alebo pri liečení. Zberač konského trusu. Keď boli ulice plné koní, niekto to musel upratovať. A robilo sa to ručne za pomoci lopaty a vozíkov. Dnes máme autá a problém je trošku inde. Ľadový muž. Pred chladničkami ti niekto doniesol obrovský kus ľadu, aby si vytvoril takú domácu brázničku. I keď na Slovensku to asi veľmi časté nebolo. Ľudský budíček. Normálne ste si mohli zaplatiť človeka, ktorý ráno prišiel a búchal vám dlhou palicou na okno, aby vás obudil. Moja otázka je, kto budil ich. Operátor telefónnej ústredne. Keď si chcel niekomu zavolať, nevytočil si len číslo. Spojil si sa s operátorom, ktorý ťa následne za pomoci káblov manuálne prepojil. Každá doba má svoje povolania. Niektoré vznikajú, iné naopak zanikajú. Ktoré povolanie podľa vás zanikne do najbližších 50 rokov? Napíšte nám dolu do komentára.